A chcel by som sa ti poďakovať za všetky tie vyše 200 divadelných postav, ja som si to prečítal, od 16 rokov, ktoré si stvárňovala v tomto divadle, pretože v mnohých generáciách, v mnohých ľuďoch, možno aj tu, čo tu stoja, si dokázala vyčariť úsmev, dokázala vyčariť slzu, možno niekedy smútok, žiaľ, ale to už k divadlu a k životu patrí. A chcel by som ti teda za nás, za všetkých, za toto poďakovať. Poďakovať ti za neopakovateľné chvíle na javisku, kedy sme sa vždycky rozosmievali a tie tvoje také smejavé oči, keď sme sa stretli na javisku, mal som vždy čo robiť, aby sme sa teda nerozosmiali. Ty si sa vždycky taktne otočila a mňa si nechala tam, aby teda sme sa nejak si to užili. A ty si sa zatiaľ smiala chrbtom otočená k divákom. To sú krásne chvíle, ale aj chvíle mimo divadla, takže milá Magda, naozaj všetko najlepšie aj k tvojmu životnému jubileu. A hovorí sa, že históriu robia predovšetkým ľudia. Ľudia v tomto meste, ktorí tu žijú. A som veľmi rád, že zapadneš do tejto krásnej spoločnosti tvojich kolegov a ďalších osobností, ktoré preslávili nielen naše mesto Zvolen, ale aj Slovensko. Milá Magduška, ešte raz všetko najlepšie, veľa zdravia, nech sa ti darí a nech tento potlesk je aj taký symbolický darček k tvojmu životnému jubileu, priateľa. Čo poviete? Všetko najlepšie. Magda Matrtajová, súčasť Zvolenského chodníka slávy.